Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás u dnešného videa. A v dnešnom videu som tu v Minecrafte, ako si môžete všimnúť, tak som tu rovno na Skyblocku, takže áno, ideme tu hrať Minecraft Skyblock. Dobre, nebudem to nejako obkecávať, no a môžeme ísť na to, nie? Dúfam, že sa nestane presne toto. Dobre, už som sa bál, že spadnem. Sa mi naposledy stalo v Skyblocku a strašne to nemám rád. Ale niečo mi tam dole píše, neviem čo je, mi to jedno. Asi po španielsky. Tam píše. OK. Dobre, aby som nespadol. Nechcem na tom stať, lebo spadnem. Tak sa mi to stalo minule. A, česká. To je aké drevo. Knížko, to moc nechcem, ale tak. Aj tak to budem musieť. Kamo to, čo mi píše za blbosti. Musím to tu potom rozšíriť. Hlinu, daj mi hlinu. Tu mi píše asi Tarantices. Kamo, ja neviem po španielsky to, čo je. OK, sapling. Kámo, no ja som zabudol, že tu sú takéto blbosti. To je cooked. To budeme dlho robiť. Potrebujeme ten sapling. Poď, drevo, len vypadaj, prosím. Potrebujem drevo. A, čestka. OK, zemiaky. Nejaké mrkve, sapling. Už máme 3 dokonca. A 2 jabka, OK. Sa hodí. Čakaj, toto tu môžem dať takto semka. Aby sme to tu trochu rozšírili. Takto. Tak, OK. Sa môžem dať jednu čestku, do ktorej dáme nejaké tie veci. Aby ak omylom spadnem, tak som na mňa neprišiel. Dobre, to si nechám. A teba vyťažím čestka, OK. Škoda, že to je po španielsky, ale tak asi to je jedno. Dobre, ďalšie drevo nájsť, to už by mohlo byť na krompač. Aj sapling, OK, to je dobré. Mi tu padá hlina, neviem čo všetko ja to budem potrebovať, aby som si to tu zväčšil proste. A už zase tento blok, to nechcem. Dobre, idem si vykraftiť crafting. Nepýtajte sa ma prečo čupím, čupím kvôli tomu, lebo nechcem spadnúť. Tak, semka. Dobre. No, hneď to ide o niečo rýchlejšie. Musím teraz tie nástroje meniť furt síce, ale stále lepšie ako bez nástrojov. Kámo, na čo mi sú tekvice, ty kokos. Keď tie saplingy tu sa hodí, lebo to je krava. No tak ako 2 dokonca. Presne kvôli tomu to chcem zväčšiť, lebo mi bolo jasné, že tu niekto spal, nie? Opa. Oni sú ešte k tomu blbe, takže oni spadnú na schvál. Kámo, nečum na mňa, lebo ťa zhodím. Tak. No nemúkaj mi tu, mi to je jedno, kámo. Mne si úplne nevieš kde. Mňa nezaujímate. Ona spadne. Ona si fakt spadnúť, kámo. Ja nechcem nič vraviť akože, ale
Kámo, to je moja potrava, to není tu ako domáci mazlíček. OK, toto si trošku upravím. Drevo si vykraftím. Dobre, už by mi mohlo padnúť aj toto kameň. Seno, OK, to sa hodí. Nejaké lístie brezové. Aj treba toto, OK. Kámo, sakro, má to zničenú už. OK, drevo, kámo, drevo sa hodí, to nech mi dáva kľudne. Zasadím aj tie saplingy, asi si práve vravíte, že prečo ich už sakra nezasadím, ale všetko má svoj čas. Keď sa dostanem na ďalšiu túto, tak to zasadím možno. To bude tak akurát, si myslím. A, čestka. Jabko, ďalšie saplingy, nice. Mám nejaký tulipánik. Čo, dobre. Kamu, skúsim ísť jedna z tej krávy do rána. Ver mi, že to neprežije. To neprežije. OK. Jabko, nice. Mushroom kráva, tu potrebujem, tá je dôležitá. Dobre, idem vytvoriť nejakú ohrádku pre nich, aby nespadli. Musím to vytvoriť, ale oni spadnú. Tak, OK, 2 dokonca zase. Tak toto je problém. Kámo, chill, idem vám urobiť ohradu. Tak akože chcete, aby som vás hýtol? Ako túto? Ne, nikam nejdeš. Áno, choď tam aj ty. Dobre, 2 tam mám, ako tam navediem tieto. Čo majú krávy radi? A seno. A ja mám, áno, výborne, tam zaliezla. To je dobré, že tam asi tak zaliezla. Ale majú radi seno, tak vykraftím seno. Kravička, chceš seno? No, chceš. Tak poď za mnou. Ty volá, ale nie. No ideš alebo nie? Haló? Výborne. Výborne, ďakujem vám za spoluprácu. A tá jedna kráva je kde? Počkaj, lebo... Nevral mi, že tá jedna kráva... No aj jedna kráva si spadla, nevadí. Počkaj, vás tu rozmnožím. Tak. Tak, urobte si tu dieťa. Dobre, už vyšlo jednej zo zadku, neviem, ktoré je opäť jedno. Takže, to je dobré. Takže. Som s sebou spokojný, ak som to vymyslel. Ak sa mi to podarilo vymyslieť. Dobre. Za chvíľu by bolo najlepšie tie saplingy zasadiť, ale musím to tu ešte trochu zväčšiť, takže nejaká hlina by bola. Krásne mi daj trošku. Fakt teraz ďalšia kráva. Tam ako dík to jedlo proste, ale... Keď sa mi neubolil ani jeden hammer, tak nechápem, na čo toto je.
Kámo. Kámo, nice. Ok, máme tu pár dreva. Drevo nech mi len padá, to by som bol rád, ale by mohol padnúť aj nejaký kameň. Dobre, zväčším tu priestor. Dobre, zasiel som to aspoň nejako takto. Teraz by som mohla vykraftiť tieto sleby a... Ja už neviem, ako sa kraftia sleby. Musím v craftingu, to asi na trojniek. Gašjop. Tak vykraftím sleby. Len takto 30. OK. A začnem to takto robiť, aby som potom mal domček a takto. Tak, OK, nevyzerá to zle. Vyzerá to celkom dobre. Tak, boom, OK. Čo máme ešte v čistke? Nemáme tu nejaké drevo, máme, tak ešte urobíme slabík. Dobre, máme ešte pár slabov. OK. To je asi jedno, ako to bude vyzerať, aj keď ja práve mám rád, keď je to pekné, ale tak na skybloku si nemôžem vybrať, ako to bude vyzerať, takže bum. No, myslím si, že ten stroj je na tom akože dobre. Máme tu prekravý totok, si to asi spadnú, ale to mi je jedno. A máme tu zase nejaké saplingy, takže si myslím, že dobré. Dobre, myslím si, že pre dnešné video by to mohlo byť všetko. Budem fakt rád za like a prosím nejaký ten odber, lebo mám ich fakt málo a nejaký by som fakt chcel. Takže prosím, aspoň nech dáme do nového roka 20 alebo 15 odberateľov, to by som bol fakt rád. Dajte like, odber, no a vidíme sa u ďalšieho videa. Zdraví vás Neon. Čau, čau.